Ale pozor, toto je old school hit. Sledujem to najmä na old school hit. A to fakt, že je stará 16 rokov. A vyšiel som tebe, to mal 16 rokov. Malý kraj sa dával do noci na školskom dvore. Čo sa tam vtedy dialo, bolo dosť čo. Mať childov, toľko, že mohol zvoreť, alebo Ferovi chalana zaujímal sa oheň. Zaujímal sa o tie bity, o tie prasy, o tie zvuky, o tie trzery, černovské hlasy. Páčilo sa mu, jak rimujú o realite. Začal písať rímy o tom svojom svete. Ty teraz poznáš VIP. A tam, kde je on, chceš byť aj ty. Lebo všade, kam dojde, je VIP. A ty tam dojde s ním, tak VIP. Čistý pán, však pozri sa zrakom, povedz sám, teraz je konec rám, teraz hrám ja, vôbec to je pán, keď nie som pán ja. Keď nosím masku, je Jim Carrey, prebe nekapujem, ostávam čiperný, ať v tom ostanem sám, tak sa tým zvierí, dovtedy som s mojimi, lebo tým veríš, že teraz to je ten vyjebaný druh, to ľudí stráži, je vyjebaný druh, nesprav chybičku, lebo ťa bude musieť otrať, a napičuje bez kraventi auto tlučom od mesta. Táto recehita vôbec nemusí byť rána, koľko tvojí hlava, moja strana je tá práva, moja strana je tá hlavnejšia, väčšia. Bol som tu a som tu znova ako mečer. Hey,